Park Gaštanica nájdete na Kolíbe na Jeseniovej ulici kúsok za supermarketom. Výnimočný je tým, že tam rastú jedlé gaštany, ktoré vymierajú po celej Európe. Ešte nedávno bol tento zelený priestor zanedbaný, stromy boli choré a zdržiavali sa tam ľudia bez domova či hromadil odpad. Mestská časť Nové Mesto sa preto pustila do revitalizácie. Park Gaštanica tak dnes opäť slúži ľuďom. Revitalizácia parku bola z väčšej časti financovaná z norských fondov. Tie sú zamerané na adaptáciu na zmenu klímy a prevenciu proti povodniam. Celkové náklady dosiahli 330 000 eur, mestská časť prispela sumou 105 000. Na tomto parku bol realizovaný prvýkrát vodopriepustný betón. Tie chodničky vyzerajú tak ako mlatové, ale je to betón, ktorý prepúšťa vodu do podložia a neoteká z parku preč, ale zostáva priamo na mieste. To je jedno vodozádržné opatrenie, druhé vodozádržné opatrenie po vrstevniciach. Na sklonoch parku sú umiestnené vsakovacie alebo zasakávacie jamy, ktoré zadržiavajú vodu a následne postupne ju uvoľňujú či už do koreňov alebo do pôdy. Tieto vodozádržné opatrenia by mali zabezpečiť aj to, aby nedošlo k erózii pôdy s osuvom a splavovaniu na komunikácie. Keď bude prívalový dážď alebo iný dážď, tak voda už neskončí v kanalizácii, ale zostane tu v území a bude zavlažovať park a zároveň zlepšovať klímu v celej Bratislave. Dôležitou súčasťou prác bolo ošetrenie chorých stromov, výrub tých, ktoré sa už nedali zachrániť a výsadba nových. Pribudli tam dva druhy jedlých gaštanov, ktoré doviezli z Holandska. Hovoríme o ploche takmer 5000 štvorcových metrov. Ďalší pozemok by sme chceli od hlavného mesta získať zase do správy, aby sme mohli uceliť celú túto plochu. A ešte jeden pozemok je tu, ktorého sme sa nevedeli dotknúť. Je to pozemok mestských lesov, ale dúfam teda, že aj oni sa pustia do údržby tých stromov, ktoré sú kúštik ďalej od tejto revitalizovanej plochy a vyzerajú tak, ako vyzeral park, keď sme tu naprišli prvýkrát. Tu sme zachránili viac než 100 stromov, ktoré sme ošetrili. A zároveň sme vysadili stromy, ktoré sú odolné. Odolné voči rakovine, ktorá gaštaň napáda, a odolné voči škodcom. Čo si ja ešte na dôvažok veľmi cením, je skutočnosť, že sme tento park urobili vlastnými silami. V Novom Meste sme si povedali, že pôjdeme tou rakovskou cestou a okrem orezávania, čistenia, opravovania komunikácií a mnohých ďalších činností, tento rok sme si vyskúšali, či sme schopní aj urobiť park. Sme a práve preto o pár mesiacov začneme ďalší na Bielom kríži. Samospráva si po prvý raz neobjednala na práce dodávateľskú firmu. Všetky zásahy, vrátanie vybudovania oddychovej zóny s lavičkami a fitness prvkami, detského ihriska s oplotením, výbehu pre psov či nového osvetlenia, boli v réžii organizácie mestskej časti ekopodniku verejnoprospešných služieb. Bol to krst ohňom, by som povedal, ale myslím si, že keď sa pozriem dneska, tak sme to celku zvládli a mne to len dokázalo, že vlastne tým ľudí, ktorí pred 6 rokmi sme začali pracovať túto pod novým vedením, tak dokázal, že dneska vie nielen pokosiť trávu alebo udržovať to, čo mu niekto zverí, ale vie niečo aj vybudovať a použije svoje skúsenosti vlastne pri tej tvorbe už, ktoré má s tou údržbou. Čiže sa predchádza rôznym drobnostiam, ktoré potom vznikajú. Náklady samozrejme sa dajú takouto prácou ušetriť a hlavne robia to ľudia, ktorí sa o to potom ďalej starajú. Čiže tak, ako som spomenul, predchádza sa rôznym veciam a ja by som chcel celému kolektívu ekopodniku vlastne poďakovať touto formou. Mestská časť do parku pozýva všetkých návštevníkov Kolíby. Zároveň verí, že napriek tomu, že ide o jedlé gaštany, budú stromy šetriť. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.